Obec Močenok spolupracuje so spoločnosťou NVIPAC, čo je organizácia zodpovednosti výrobcov, ktorá zabezpečuje zberovú infraštruktúru a financuje triedený zber odpadov v obciach a mestách. V roku 2021 spoločnosť našej obce odviezla takmer 284 tón triedeného odpadu. NVIPAC zberom a zhodnocovaním triedeného odpadu vo všetkých zmluvných mestách a obciach usporilo produkciu 78 747 tón CO2. Spoločnosť tým zabránila vzniku skleníkových plynov, ktoré by vyprodukovalo osobné auto, ktoré by 7281 krát obišlo Zemeguľu. Vo štvrtok 16. júna katolícky svet slávil sviatok Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi, skrátene Božie telo. Veriaci v Močenku si ho pripomenuli aj v nedeľu prostredníctvom svätej omše, ktorú celebroval kaplan našej farnosti Dalibor Vavro a procesie v parku pred kostolom. Procesia na čele s kňazom nesúcim monštranciu a kúsok premeneného chleba za sprievodu dýchovej hudby prešla parkom a zastavila sa pri štyroch oltárikoch symbolizujúcich štyri svetové strany. Deti v sprievode na znak úcty a lásky k Bohu sypali na zem lupienky kvetov.